Nemusia mať vedomosti, tituly, je to o stope, ktorú po svojej práci zanechávajú. Reč je o záchranároch, ktorí v roku 2017 boli zapísaní do galérie cti. A budujeme tu záchranárstvo, a to naše slovenské záchranárstvo to na Slovensku. Takže to bol ten nesčanejší typ tej galérie cti týchto ľudí ocenení. Ľudia, ktorí stáli pri zrode záchrany služieb vo svojich obciach a mestách. Ako prvý si cenu prevzal Jozef Halama z Levíc, ktorý začínal v roku 1974 ako vodič dopravnej zdravotnej služby. Keď to porovnávam dneska, tak len platové by som povedal, že ja som mal vyšší plat ako môj primár. A čo sa týka tedy, by som povedal, že bola tá, tie medziľudské vzťahy boli také vľudnejšie, ľudskejšie ako sú dnes. Medzi ocenenými bola aj záchranárka Eva Potočníková Strebišová, ktorá svoju prácu, ktorá je zároveň aj poslanie, vykonáva už viac ako 40 rokov. Ja som nastupovala v časoch, keď sa zriaďovali záchranky ako na Slovensku. Ľudia na záchranku volali fakt len v nevyhnutných prípadoch, životohrozujúcich. Teraz proste každá bolestka je riešená cestou záchranky. Do galérie cti sa dostal aj František Baran, ktorý začínal ako vodič Humenom. A skončil som v Snine Falko. Boli to krásne roky. Začínal som na 203 a skončil som na Mercedese. Z Popradu si cenu odniesol aj Anton Mačák z Granš Petroviec. Pracoval som tých 41 rokov a som sa snažil byť k tým pancietom prístupný, určite taký pomocný. A oni sa za to vynalične odmeňovali, slovom ďakujem. Odjazdil som 1,5 km. In memoriam ocenili Milku Pažitkovú, ktorá dlhé roky pôsobila ako záchranárka na Liptove. Ocenenie si prevzala aj dcéra Janka. Je životný elán ukončila ťažká choroba 19. júna 2015. Ona bola mama aj pre scenicu, mama aj pre nás. Skvelá babka. Vždy, keď počujeme ukacanitku, tak stále je to na mieste, že je tu s nami. Takže verím tomu, že sa z neba na nás pozerá a nám pomáha aspoň tak na diaľku. Všetci ocenení patria k ľuďom, ktorí stále prijímali a naďalej prijímajú výzvy svojho života.